No servuste, no chcelo by to čosi aj povedať o tomto mojom novom gáziku, staronovom. Ako ste si všimli, tak trošku dostal nový face. Ako áno, uznávam, už to nie je ten starý gázik, ako sme boli naň zvyknutí, ale nedalo sa nič robiť, keďže som potreboval, aby mi kolesa čo najviac trčali dopredu. A predtým ten čumák bol pred kolesami a stále som to chytal, hlavne v nejakých výkopoch a o takých dosť extrémnych prekážkach. Tak proste tá cesta musela ísť aj trošku cez tú vizáž, že obetovať niečo. A keď už som skracoval predok, tak som skrátil aj zadok a ten som v podstate tiež trošku celý prerobil. No a čo vlastne som ešte robil? No robilo sa ešte dosť kolo motora, keďže som musel skrátiť ten predok. Tak ukážeme si. Musel som použiť vodný intercooler, ktorý má svoje vlastné chladenie, hej, nie je to napojené od motora, aby to aj malo nejaký efekt. Funguje to super, je tam aj vlastné obehové čerpadlo, proste všetko, čo to má mať. No a ako je vidno, nie je tu toho miesta už nejako na rozdávanie. Ako rád by som to skrátil aj viac, ale už by som musel ísť s motorom dozadu a to už sú také prerábky, že môžem robiť nové auto. No, chcel by toto ešte doriešiť, nejakú vrtuľu na chladenie. Pokiaľ idem, tak není s tým problém. Ja to chladiť, normálne udržím ruku na tej rúre. Teraz som zastavil a na tejto neudržím. Takže funguje to. No a ešte som musel dorobiť ručnú brzdu. Musí byť zvlášť, keďže idem teraz do toho Nemecka. Tak som to len na tie smerové brzdy vymyslel takým, že zatiahnem, preklopím a tam sa im to zaistí. Také primitívnosti. A čo ešte? Viac menej asi ešte zmizol navijak. Takže gázik sa zase odľahčil. I teraz som to bol vážiť, má to nejakých 1660 kg. Čo je celkom slušné, si myslím, na takúto obludu. A dostal aj nové kolieska. By boli nové hrany. Takže uvidíme, no čo v tom Nemecku. Trošku mám z toho, nie že obavy, ale strach. Noví ľudia, nové prostredie, uvidíme, či sa tam bude gáziku dariť. Ako nerátam s tým, že tam ideme niečo vyhrať, ale proste ideme to vyskúšať, ideme sa povoziť, spoznať nových ľudí a uvidíme. Nemáme to na náhodu, ako bol by som veľmi rád, kebyže sa mi podarí časy vyhrať, ale tam nedávam šance, tam sú trošku iné stavby, čo sa týka aut, jazdcov, takže držte palce, vyrážame dneska, nejako na večer, ešte viem kedy, ideme aj s Ričím, taktiež ešte aj chalani ostatní, Robo Hnidis a Sislík, Robo Král, takže budeme mať o zábavu postarané s chalami určite. No a asi všetko, ešte by som poďakoval raz všetkým sponzorom, očividne ktorých je vidno na aute, nebudem ich menovať, myslím, že sú dosť jasno vidno všetci. No a to asi všetko, držte palce a vidíme sa, dúfam, že si ešte na Slovensku.